Byt pre najstaršieho syna. Sa už osamostatnil, býva v zahraničí a radi by sme, aby sa sem vrátil. Môže byť aj dobrou investíciou. Aký veľký byt? No, myslím si, že stačí ten dvojizbový. Alebo aj trojizbový. Žiadne veľké prerábky, ale cena je striktná. Áno. Do 130 000. A Piešťany ponúkajú viacero možností. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.